Pozývame Jožku, Milku, Anku na návštevu do starého zámku. Taký zámok je vám Primavec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Dozviete sa nakoniec. Nikto, ani noha. Nemohli vedieť, že pricestujeme o deň skôr. Rýchlo poď. Vlečie sa ako slimák. Čo je ti? Som hladný. Už zasa? Myslíš ty vôbec na niečo iné ako na jedlo? Pravdaže? Práve teraz myslím na to, že až do konca prázdnin budem zavretý v tomto zámku. No ešte k tomu s tebou. So mnou? S tebou. A pritom som mohol byť s Ferkom a Lenkou na horách. A čo tam budeme celý mesiac robiť? Ako písal starý otec. Michalko sa bude učiť hrať na husliach a Zuzka na klavíri. A ako dopísala stará mama, dúfam, že sa na to obidvaja tešia. Marne dúfaš, stará mama. Ty sa netešíš na starú mamu? Na starú mamu sa náhodou teším. Tak na čo sa netešíš? Na starého otca? Pozri, vieš čo? Viem. Mám senzačný nápad. Uvidíš tú psinu. Rýchlo poď. Na to som teda zvedavý. Podaj. A je to. Musíš uznať, že je to perfektný úkryt. To je, dokiaľ tu nikto nič nebude hľadať. Komu by prišlo na tu niečo hľadať, prosím ťa? Tak šup, ste posledná výprava, aby sme to stihli. Tak poďme. Nech sa páči. Ale ak nás stará mať medzi deťmi náhodou predsa len objaví, tak mi nenadávaj. Berieš späť svoj nápad? Nie, ale... Nijaké ale, pozri, ak ja nasadím svojho idiotka, tak ani vlastná stará mať vo mne nepozná Michala Hlavicu. Čo povie? Nie len stará mať, ale ani vlastná sestra. Poď. Keď sa vrátime domov, pokojne budeme môcť povedať, že sme navštívili zámok. Videli starého otca i starú mamu. Ale že nás nepoznali, ani si nás nevšimli, no tak sme sa museli vrátiť domov. A nebudeme pritom ani klamať. A ty budeš môcť ísť na hory za Ferkom a Lenkou. Ja ti poviem, Zuzička, zavše dostaneš naozaj senzačný nápad. Vravím zavše. Možno ťa vezmem na tie hory so sebou. Vravím možno. Ďakujem ti, Miško. Zrazu si taký milý, že som z teba úplne vedľa. Čomu sa smeješ? Tebe nie, Miško. Vážne nie. No ponáhľaj sa. Bacha, drž sa za tým dlhaním. O tomto čarovnom kresle koluje povesť, že vie rozprávať. Kto si doň pred západom slnka sadne, tomu prezradí každé tajomstvo. Veríš tomu? No dovol. Na rozprávky som už trochu starý, nemyslíš? Myslím. Čo myslíš? Že si skutočne veľmi starý? Au.
Upozorňujem, že ja som to ešte neskúšala. A prečo nie? A čo keby to bola pravda? Kreslo by ma pripravilo o každé tajomstvo. A ja mám tajomstvá rada, vy nie? Druhý majiteľ pánstva gróf Lothar z Aberheimu, ako vidíte, bol vášnivý poľovník. Toľko krásneho parožia však svedčí o tom, o čom svedčí, no? Že tu bolo veľa zveriny. Správne, si bystrý chlapec. A boli tu aj zbojníci? Zbojníci? Pravda, že zbojníkmi sa to tu len tak hemžilo. Nebolo hrubšieho stromu, väčšieho pňa a hustejšieho kríka, kde by sa neskrýval dajaký lúpežník. Len sa pozrite na tie hrozné zbrane. Zbíjali, až sa hory zelenali. Potom niektorých pochytali a pozabíjali. Nepozná ma. Teraz dávaj pozor. A sú tu ešte? Okrem vás, vy zbojníci, je tu už len jeden. Tak o tom vraví povesť. Podľa nej ukradli zbojníci pred 100 rokmi grófovi z Aberheimu vzácny poklad a ukryli ho v podzemí zámku. Jeden z lúpežníkov ho vraj stráži a čaká, kedy si príde banda poklad vziať. Ten už musí mať poriadne dlhé fúzy. Súruška sprievodkyňa, ale ste ho tu niekedy stretli? Nestretla, možno, že je neviditeľný. Ale je pravda, že sa tu občas návštevníkovi stratí záhadne fotoaparát alebo dáždik. Tak sa nesmejte a dajte si pozor na vrecká, môžeme pokračovať. Varile, neveríš rozprávkam? Nezmysel. Ale predstav si, keby bol v podzemí naozaj poklad a my, teda ja, by sme ho objavili. Že by sme sa prestali schovávať a povedali starej mame? Nie, predsa nebudeme veriť rozprávka. A teraz vchádzame do hudobného salónika. Tu sa za Lothára z Aberheimu konali zámocké koncerty. A teraz nám naši hudobníci zahrajú tak, ako sa hrávalo pred 100 rokmi. Pozri sa. Vyzerá celkom ako náš starý otec. A tým sme, milé deti, skončili prehliadku zámku. Komu sa tu páčilo, nech sa sem opäť vráti. Prosím vás, koľko ste mali detí? 23. 23. Musíme ich prepočítať. Čo teraz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23. A čo vy? Kde ste sa tu vzali? Vôbec ich nepoznám, s nami neprišli vstupenky. Ukážte vstupenky. Ale... Ani ja ich nepoznám. Ale... Nijaké ale. Vstupenky. Ukážte. Pozrite. No to nič, nezdržujte sa s nimi, súdružka vedúca. Zavediem ich do kancelárie a zavolám bezpečnosť. Dovidenia. Dovidenia. Poďme. Ale stará mama, my sme predsa... Stará mama, ja som Michal. Michal? Aký Michal? No Michal Hlavica, stará mama. Tvoj Michal. Môj rozhodne nie.
Stará mama, ty nás naozaj nepoznávaš. Ako je to možné? Ja som tvoja vnúčka, Zuzka. Moja vnúčka Zuzka a môj vnúk Michal sú slušné deti a vedia sa správať. A nikdy by sa nevlúpali do zámku bez vstupenky. A najmä vyzerajú celkom inak ako vy. Iba ak? Čo? Iba ak by vám bol zámocký lúpežník ukradol podobu. To sa ešte ukážem. Šup, šup. S tým lúpežníkom, to je len taká povera. Však stará mama. Stará mama? Pre teba, dievča, som súdružka sprievodkyňa. A lúpežníci... Ráčte sa pozrieť na tento obraz. Keď lúpežníci ukradli grófovi hudobné nástroje, v tej chvíli sa stratili aj z obrazu, na ktorom boli namaľované. Ale ako vidíte, nestratili sa len hudobné nástroje. Hudobníci zároveň stratili aj svoju podobu. Pravdepodobne od hrôzy. Povera, nepovera, sami vidíte. Tie stratené hudobné nástroje? To je ten poklad v podzemí? Áno. Keby sa našiel, možno by sa hudobné nástroje vrátili aj na obraz. Ale vy sa vrátite do polepšovne, odkiaľ ste pravdepodobne utiekli. Ale stará mama... Ja vás nepoznám. Stará mama... Ja vás nepoznám. Ale... Stará mama... To sú tie tvoje šibnuté nápady. Pred chvíľou boli ešte fantastické. Sľubovala si mi hory, doly. Iba hory. A teraz nás čaká polepšovňa. A to len preto, aby som ťa dostala na zámok. Čože? Ty klamárka. Veru. Ani vo sne by mi neprišlo na že by nás stará mama mohla naozaj nezbadať. Takú hlúposť si mohol uveriť jedine ty. Hlúposť? Veď nás nezbadala. A k tomu nás ani nepoznala. Teraz mi povedz, kto z nás dvoch je väčší hlupák. To je úplná záhada. Možno sme naozaj stratili podobu. Kto? Ja? Či nevyzerám stále rovnako? Povedala by som, že si úplne stratil podobu, Miško. To je hrôza. Obyčajne vyzeráš o niečo menej hlúpo. Oveľa menej hlúpo ako teraz. Ty nevyzeráš o nič lepšie. Dúfam, že sa aspoň nenudíš. Bál si sa, že tu budeš mať dlhú chvíľu a netešil si sa na starého otca. Ty si vymýšľaš. Ja som si len myslel, prečo nie je starý otec radšej, povedzme, kapitánom Dunajskej plavby. Ako správcom zámku. Aby nás pozval radšej na cestu okolo sveta ako na zámok, však? A prečo nie je stará mama na miesto sprievodkyne radšej indiánskou skvau, aby nás pozvala do svojho bungalovu? To si celý ty. Predstav si, čo by to bolo hľadať v podzemí ten poklad. To by bolo lepšie ako cesta okolo sveta, však? Lenže už je pozde, milý drozde. A ja neverím rozprávkam. Ty áno? Poklad nie je rozprávka. Poklady jestvujú. A duchovia tiež. Nie. To je predsa on. Je to on. Starý otec. Ani ty nás nespoznávaš. Nie. Ale to sa musí vysvetliť. Mali sme síce prísť až zajtra, ale... Áno, všetko sa vysvetlí. Ak si naozaj Zuzka, vieš hrať na klavíri. Ak je toto naozaj Michal, vie hrať na husliach. V opačnom prípade vás pošlem do polepšovne. Ale... Poďme. To je náš koniec. To je...
No príšerné. Vôbec to nevedia. Najmä ten chlapec. A keď si predstavím, že tieto husličky pochádzajú z dielne slávneho talianskeho husliara Magginiho a hrajú skoro samé. Len si siahni na hlavu a na krk. Hovorím o husliach. Prosím? Tak pokladá sa za huslistu a vôbec nevie, že každé husle majú hlavu a krk. To je nádhera, čo? A drevo zadnej dosky pásikavé ako chrbát bengálskeho tigra. To je krása. A predovšetkým zvuk. Keby som mal také husle, učil by som sa 2 hodiny denne. Beriem ťa za slovo. Vlastne... No, myslím, že aj keď nie som kapitánom Dunajskej plavby, je to môj vnuk a moja vnučka. Starý otec. No, ako ste to poznali, veď hrali tak príšerne. No, spoznal som to akurát podľa toho. A ja, hoci nie som indiánska skva, povedala by som, že som naozaj ich stará mama. Stará mama, ty si nás veru vystrašila. Povedala som si, uvidíme, kto koho dobehne. A starý otec, to sa podarilo. On nás poznal hneď, za to my jeho. Sme my len trulovia. Miško si mal nechať naraz fúzy. To je nápad. Ten už sa chudák chystal, ako bude pod zemi zámku hľadať. Poklad. Ale kdeže? Svoju podobu. Katastrofa. Úplná katastrofa. Moje husle, majstrovský nástroj. Čo sa stalo? Zmizli. Čože? Načisto zmizli. Nech mi to niekto vysvetlí. Ako to zmizli? Čo ja viem? Položil som ich na klavíre, ste to videli. Išiel som sa preobliecť a keď som sa vrátil do hudobného salónika, boli fuč. Načisto zmizli. Hej, to je vylúčené, zámok je predsa zamknutý. Okrem nás 4 tu nikoho niet. A čo ak je to? To je úplný nezmysel. Nikdy nám neukradol ani toľko to. Kto? Lúpežník. Veď vravím, nezmysel. No, deti, poďte spať. Musíme rýchle prehľadať pivnicu. Áno. To je jediná možnosť. Starý ocko, pôjdeme s vami. Stará mama. Nie, to nie je nič pre vás. Daktorý fantom napríklad aj škrtí. Fantom? My sa nebojíme. No, pravda je taká, že viac očí, viac vidí. No. Tak dobre. Čo mám s vami robiť? Ale to vám hovorím. Držme sa pekne pokope. Poďte. Poďme. Tišie. Nájdeme, čo sa nám zapáči. Nie nám sa nestane, že by to hľadanie bol iba stratený čas. Na správne hľadanie treba mať nadanie zhora dolu, z dola hore, potom zase naopak. Je tu temno ako v hore, kde ste husle, kde si slák. Už sme tu my skvelí hľadači, nájdeme, čo sa nám zapáči. Nie nám sa nestane, že by to hľadanie bol iba stratený čas. Na správne hľadanie treba mať nadanie a to je v nás. Vodne v noci, v lete, v zime, potom zase naopak.
všetko si posvietime, nájdeme tie husle slák. Už sme tu my skvelí hľadači, nájdeme, čo sa nám zapáči. Nie nám sa nestane, že by to hľadanie bol iba stratený čas. Na správne hľadanie treba mať nadanie a to je v nás. Stará mama, starý otec, mám ich. Sláva, priateľko môj. Ako sa ti len odmením. Ukáž? Len aby boli v pohode. Hurá, máš ty ale šťastie. No, ty si sa vyznamenal, Michal. A to si vravel, že sa tomu rozumieš. No toto sú ti husle. No, vyzeralo to celkom ako husle. No toto je stará rozbitá kuša, čiže samostrieľ. Máte ich? Máte? Máme starú kušu alebo samostriel. No čo, v takej tme sa môže každý spliesť. Ty máš teda nápady ako malé decko. Haló, rýchlo všetci ku mne, ale behom. Čo je? Vidíte? Tu sú. Aj so zlodejom. Takéto husličky by vám boli na nič. Viete čo? Teraz pôjdeme spať a zajtra budeme pokračovať. Ak sú husle, tu do rána sa nestratia. Do rána sa nestratia, ale čo naše kufre? Kufre? Aké kufre? No sú vonku. Vonku? Kde vonku? Pred vchodom, v kríkoch. Tam, kde je búda, čo sa v nej predávajú lístky. Kufre v kríkoch. Máte plnú hlavu hlúposti. Poďme, ideme po ne. Poďme. Poďte. Sláva. Dobrú noc. Dobrú noc. A pekné sny. Zuzka! Fíha, kde si ich vzal? Boli tam? Zavolám starého otca a starú mamu. Počkaj, Zuzka. No rozmýšľaj. Ten lúpežník asi naozaj... No veď. Ako inak by sa tie husle dostali do tvojho No kufra? pravda, že... Čo na tom ako? Ale prečo? No veď. Vzal ťa za slovo. Chce, aby si hral 2 hodiny denne. Myslíš? To mi neprišlo na um. Čo by si ujo huslista bez nich počal? Pokojne sa môžeme o ne deliť. To je pravda. Tak čo ti prišlo na um? Dáva nám šancu. Lúpežník? Fantom. Možno ho už nebaví strážiť. Zuzka, my ten poklad objavíme. Sami? Sami. Prečo nechceš, aby stará mama... Vieš, čo by to bolo? Zuzka a Michal Hlavicovci objavili poklad.
Sami. A v hudobnom salóniku by potom hrala celá kapela, ako na obraze. Preto zatiaľ nikomu ani muk. Husle tajne vrátime Ujovi huslistov. Čo je ti? Trošku sa bojím. Ty nie. Ja? Nehnevaj sa, Zuzka, ale ako ti môže niečo také vôbec prísť na um? Som predsa chlap, nie? Človek nikdy nevie. Tak? Pokojne môžeš spať. Miško, ráno nesmieme zaspať. Inak by Ujo huslista nemal na čom hrať. Dobrú noc. Dobrú noc. Najprv je len kúsok smrekového dreva, berie si ho človek, čo má v dlaniach cit. O chvíľu to drevo výska plače spieva a my hovoríme, nástroj začal žiť. To majster husliar urobil ten zázrak. Na drevo dýchol, začalo nám znieť. To majster husliar urobil ten zázrak. To majster husliar urobil ten zázrak. Ten zázrak. Poď. Rýchlo. A teraz, vážení priatelia, vchádzame do hudobného salónika. Za Lothára Zábrajmu sa tu konali zámocké koncerty. Náš hudobník vám teraz zahrá tak, ako sa hrávalo pred 100 rokmi. Však majú krásny zvuk. Na môj veru. Ešte dnes začnem cvičiť. Teraz, cez prázdniny. Pozri, akú má radosť. Až nájdeme poklad, bude tu hrať celá kapela. Pozývame Jošku, Milku, Anku na návštevu do starého zámku. Taký zámok je vám prima vec.
Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však to